Do novej sezóny s novým trénerom. Toto heslo si po dvoch rokoch opäť zopakovali futbalisti po Važanu. Futbalisti za FC majú nového loďovoda, volá sa Henrich Macko a má bohaté skúsenosti s trénovaním klubov v okolí Nového Mesta, no takisto má na konte funkciu trénera našich starších žiakov. Kde sa mi vlastne po roku a pol pôsobenia podarilo postúpiť do druhej ligy a nejakým tým systémom hry a vlastne tými tréningovými metodami to asi zaujalo vedenie klubu a preto mi ponúkli vedenie a mužstva na sledujúcej sezóne. Čo sa týka zmien v kádri, rady Novomešťanov opustili Raimund Mikuš a Tomáš Belic. S ostatnými sa vlastne rokuje, ale čo mám také informácie, tak 90% mužstva tu zostáva. Takže s tým som spokojný, pretože ozaj na tých chalanov je čo stavať a je to si myslím, že veľce dobre. No a pokiaľ ide o letnú prípravu, tá sa rozbehla už 19. júna. Na prvom tréningu sme sa len v rámci tak spoznávali. Sme si zahrali futbal, od dnešného dňa už začíname pracovať na letnej príprave, na tých všetkých veciach. Prvé dva týždne budú také intenzívne. Považanci majú čo robiť, pretože úvodný prípravný zápas ich čaká už o niekoľko týždňov. Proti Pezinku totiž nastúpia už 7. júla a tým sa všetko ešte len začína. 14.7. hráme na Morave, z tej je Slavičín. 18.7. o 17. hráme na domácej pôde s Uherským Brodom a prípravu završíme zápasom 21.7. v Otrokoviciach. Okrem toho Považancov čaká predkolo slovenského pohára, ktoré zverenci Henricha Macka odohrajú 28. júla. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.